Čaute, dneska budeme hrať Minecraft. Toto som ja, Kajlo171, predtým som sa volal Mango270. Toto je moje prvé video z Minecraftu a ideme si v survival postaviť domček. Tu mám nejaký strom, podľa mňa je Minecraft fajn hra. Tam bol včely úl, počkajte. K tomuto sú samé včely. OK, už mám prvé drevo, druhé drevo. Nejako sa mi to seklo. Ja som v Minecrafte začiatočník. Ja hrajem Roblox hlavne a také. Rivals a tak. V Minecrafte som začiatočník a idem si postaviť dnes domček. Počkaj, ja som tam omylom postavil. Nevadí, potom to zoberiem. Tak. Crafting. Toto si zoberiem. Crafting si toto postavím. A vykraftím si počkajte, potrebujem sticky, vykraftím si sticky. A teraz si vykraftím meč a sekerku. Sekerka bude... Preto som si kraftil a neviem, že prečo som si kraftil obidve. Ale zatiaľ mi budú stačiť. Počkaj, ešte si prečo to vykraftím aj krompač. Potrebujem ďalšie sticky. Tak. Potrebujem toto. Teraz si vykraftím krompač. Tak. Nebuchnem žiadnu včelu. Viem, že čo sa stane, keď ju buchnem. Nie som zase taký hlupák. Idem hľadať potravu, tam je nejaký zombík. Už tam skapal. Troška pobehneme. Potrebujem ovce nájsť. Tak. Jedna ovca. Tam je kôň. Potrebujeme ešte dve ovce. Nechcem cez noc skapať, preto si musím zabiť 3 ovce. Nejaké jazero, či čo to je. Nie a nie nájsť ovcu. Ovca tu nikde není. Tu je. Takú nepotrebujem, tá je so šedou vlnou. Ja potrebujem jak sa to volá, s bielou vlnou. Milom som si klakol. Tak. Železo. Počkajte. Vykraftím si kamenné nástroje. Tak. Tak. Počkajte, sa mi to seklo, pardon. Vykraftím si krompač. Počkaj, ešte paličky. Tak. Vykraftím si aj sekírku.
žiadny ďalší není. Tak môžem ísť. Nutne musím nájsť nejakú ovcu, lebo noc neprežijem. No, prežijem, ale budem musieť... No, tam je ovca. Rýchlo. Budem mať posteľ nájsť. Čo máme zaobstarané. Tak, teraz sa iba vrátiť k tým stromom. Aby sme neboli tak ďaleko od stromov. A z nich si musíme spraviť posteľ vďaka drevu. Postavím si proste iba nejaký baráčik. V Minecraft Survival. Ako som hovoril na začiatku. Tak. A tak. Tak. Ešte takto vysekáme celý strom. Tak. Už neviem, ešte tam. Na to už nedotiahnem, OK. Ešte z tohto ideme posekať. Chcem, aby vyzeral pekne. Presekám toľko toho dreva. Počkaj, dám si kotletu surovú. Tak. Tak. OK. Postavím si tu niekde baráčik. Napríklad túto takto blízko k vode. Počkať. Joj. Daj to sem. Tak. A tak. A teraz si tu postavíme baráčik. Kde je môj... Počkaj, to. Ešte potom musím stať. A idem teda postaviť ten barák. Tak, toto mám. Tak. Tak. Už ide pomaly noc. Tak si vykraftím zatiaľ jednu posteľ. A budeme pokračovať ráno. No, tomu slnku to celkom trvá. Zatiaľ sa ideme pustiť do stavania. Počkaj. Tak. 1, 2, 3. Tak. Už ide noc.
OK, máme tu ráno. Ideme dostávať ten baráč. Počkať, zase som dal omylom 2 takto. Tak. Urobíme podlahu. Tak. Mám to rovno 1, 2, 3, 4. Tak. Takto, máme to. Počkať, crafting tu zavadlia. Dobre, poberám tu nie. Ideme to tu teraz postaviť. Pardon. Ne, zasa mi to seklo. Tu nemám drevo. Potrebujem tu jedno hlúpe drevo. Počkaj, kde mám crafting. Tak. Potrebujem nejaký strom. Počkajte, to ešte zastavím. Jediný kúsok. Tak. Proste si budeme hrať náš survival svet. Počkaj, to tu už nechám. Bude aj ďalšia časť z tohto. Tak. Počkať. Takto. Tak. A okna si dokončíme už v budúcej časti. Ne, tak to si ich dám. Takto. OK. Som to dal zle. Ale pre to video už je to všetko. V budúcej časti si ho dosielame a budeme ďalej hrať náš survival svet. Ešte to tu opravím. Tak to by pre toto video bolo všetko. Lúčim sa s vami a čaute.